Ak vám záleží aj na ekológii, ste na správnom mieste. Strešné riešenia od Besto sú navrhnuté s ohľadom na prírodu. Bezníkové krovy nie sú len moderné, ale aj ekologické riešenie pre vašu strechu. V porovnaní s klasickým krovom dokážu ušetriť až 60% materiálu. A to bez akéhokoľvek zníženia stability alebo životnosti. Vďaka presnej výrobe a efektívnemu návrhu sa využije len toľko materiálu, koľko je naozaj potrebné. Menej spotrebovaného dreva znamená menší dopad na prírodu a šetrnejšie riešenie pre ďalšie generácie. S väzníkovým krovom chránite nielen svoj domov, ale aj životné prostredie. Máme stovky spokojných zákazníkov, ktorí nám zverili svoj domov. Prečo? Pretože dohody, ktoré uzavrieme, vždy splníme. Skontaktujte sa s nami a dajte nám šancu ukázať, ako vyzerá dostupná svetová kvalita. Na váš dopyt odpovieme už s prvotnou cenovou ponukou na mieru do 48 hodín.